Je štvrtok, 29. október. Vitajte pri správach v slovenskom jazyku. Na prvom zasadnutí vlády Srbska, ktoré sa konalo dnes do obeda, za generálneho tajomníka vlády bol vymenovaný Novak Nedić. Vyhlásila vládna kancelária pre spoluprácu s médiami. Návrhy zákonov a iné akty, ktoré boli do národného zhromaždenia predložené pred voľbou novej vlády, boli stiahnuté z postupu. Členovia vlády prijali rozhodnutie o ukončení výkonu funkcie štátnych tajomníkov na všetkých ministerstvách. Vláda tiež rozhodla, že pravidelné zasadnutia tohto orgánu sa budú realizovať vždy vo štvrtok o 13. hodine. Vo veľkej sále zhromaždenia AP Vojvodiny sa dnes do obeda konalo druhé zasadnutie pokrajinských poslancov, na ktorom bolo schválené rozhodnutie o voľbe predsedu a členov výborov zhromaždenia. Mandatárom novej vlády sa stal Igor Mirovič, ktorý aj doteraz zastupoval tento post. Predseda zhromaždenia Ištván Pástor uviedol, že očakáva, že pokrajinská vláda bude vládou kontinuity a že kontinuita je v týchto náročných časoch veľmi významná a že činnosť pokrajinskej vlády podľa výsledkov volieb má dôveru veľkého počtu občanov. Predseda kancelárie pre Kosovo a Metochiu a šéf delegácie Belehradu v dialógu s Prištinou Petar Petkovič sa dnes stretol v Bruseli so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie Miroslavom Lajčákom. Po ukončení bilaterálnej schôdze oboch delegácií s európskymi sprostredkovateľmi v budove Európskej služby pre zahraničné veci v Bruseli sa bude konať ďalšie kolo rokovaní Belehradu a Prištiny na úrovni expertov. Je dohodnuté, že témou rozhovorov budú dve témy, a to vzájomné finančné požiadavky a majetok. Aktualizácia údajov zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 9457 ľudí, z nich až 1384 má pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je 1012 pacientov, 44 je napojených na respirátory a 6 zomreli. Podľa údajov Ústavu verejného zdravotníctva zo Sriemskej Mitrovice momentálne je na území obce Stará Pazova aktívnych 7 prípadov, minulý údaj bol 8, ale jedna osoba sa už vyliečila. Vláda zatiaľ neplánuje zaviesť nové ďalšie opatrenia, ale bude prísnejšie kontrolovať dodržiavanie už existujúcich nariadení. Hlavnou prioritou je dodržiavať zásady ROR, ruky, odstup, rúško. 22-ročný mladík z Belegiša Stefan Subotič bojuje s leukémiou a aby mohol ďalej pokračovať v liečbe, je potrebné, aby sa v priebehu 30 dní vyzbieralo 130 tisíc eur. Že existuje možnosť vyzbierať také množstvo peňazí, o tom svedčí fakt, keď pred 2 rokmi vďaka zbierke vycestoval do Nemecka, kde sa úspešne vyliečil a keď predpokladal, že je zdravý, choroba sa mu vrátila. Stefan je momentálne v Nemecku, kde prijíma liečbu v hodnote 30 tisíc eur, ktorá je účinná a pomáha mu. Aby nad chorobou vyhral, začiatkom decembra musí podstúpiť ešte raz transplantáciu kostnej drene v hodnote 130 tisíc eur. Aj keď je už verejnosť zasýtená zbierkou financií pre chorých, naša spoločnosť dokázala, že ak každý prispeje aspoň malou čiastkou, dá sa to dokázať. Najjednoduchším spôsobom je poslať SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. RTV Stará Pazova od Stefanovej rodiny zistila, že aktuálne zbierali 30 tisíc eur a potrebujú ešte 3-krát toľko. Preto vyzývame jednotlivcov, organizácie, združenia, firmy či športovcov, aby sa angažovali. SMS-ku s textom 360 treba poslať na číslo 3030. Dve pozvánky na kultúrne podujatia. Dávame vám do pozornosti koncert komorného orchestra Gudači Svetok Ďorďa, ktorý sa uskutoční 1. novembra o 20. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove. Vstup je voľný. Druhá pozvánka je na pondelok 2. novembra o 19. hodine. V galérii Mirabrdka sa bude otvárať výstava Korene 6. Ide o výstavu prác malého formátu umelcov Slovákov, ktorí žijú v Srbsku. Vstup na výstavu, ktorá potrvá celý mesiac, je taktiež voľný. Kvôli pravidelným elektromontážnym prácam zajtra 30. októbra v čase od 8. hodiny do 13.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starej Pazove v uliciach Jovana Popoviča od ulice Svetosávska po ulicu Janka Kráľa a tiež Branka Radičeviča od ulice Zmajovina po ulicu Pereninkoviča. V
V piatok, podobne ako dnes, po celý deň oblačno len so zriedkavými slnečnými intervalmi. Mierny vietor zo severozápadu a na teplomery dosť nízke hodnoty len od 8 do 10 stupňov. Nahliadneme aj do kalendára s menami. Dnes vo Vojvodine oslavujú Klára a Valentína, zajtra Petronela a Simona. Same dámy, blahoželáme. Dnešné správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime opäť zajtra.